Ahojte, pozdravuje vás Kids Fan Academy, prajeme peknú sobotu, dnes máme 11.11. krásny dátum, prajeme všetko najlepšie meninovým oslavencom. Dnes je to aj presne 2 mesiace od toho, ako sme naše centrum Kids Fan Academy otvorili v okrese Liptovský Mikuláš, za čo chcem poďakovať ešte raz všetkým ľuďom, ktorí za nami stáli a momentálne stoja. Vďaka patrí aj rodičom, bez ktorých by to nebolo možné, aj vďaka vám a vašej dôvere k nám môžeme k dnešnému dňu mať zaregistrovaných už 63-64 detičiek, čo sa veľmi tešíme. Dnes je to presne aj 7 dní od našej prvej veľkej akcie v Liptovare Tatralandia, ktorú ste podporili svojou návštevou. Ďakujem vám veľmi pekne, dúfam, že akcia sa vám páčila a že pri najbližšom stretnutí sa nás ide viac a viac. Tento týždeň sme aj vyhlásili najlepšieho športovca za mesiac október. Stal sa ním Daniel Frian z základnej školy Bobrovci. Ešte raz toto cestovým pekne gratulujeme. Čo nás čaká? Kids Fan Academy ešte pripravuje v tomto mesiaci 21. o 13.00 naše ďalšie korčuľovanie v JL Arene, na čo sa veľmi tešíme a už touto cestou všetky naše detičky z Kids Fan Academy pekne pozývame. Do konca roka nás bude čakať a čaká nás ešte mikulánska akcia 2.12. v Liptov Arene pre naše zaregistrované detičky. To znamená, čaká nás v Liptov Arene pohybová aktivita rodičov a detí a plus následne spoločné kino v Golden Apple Cinema tu na v Liptovskom Mikuláši. To boli nejaké krátke správy. Všetkým vám veľmi pekne ďakujeme za podporu Kids Fan Academy. Hýbte sa s nami, nech je nás stále viac a viac a Liptovský Mikuláš pekný víkend ešte prajeme. Ahoj!